Ahoj, ľudkovia, pekný deň. Chcem povedať, prečo musieť vážiť vlastné zdravie. Kvôli tomu zdravý človek môže vybrať, akú prácu nemusí veľa pozor, čo robí, hoci kedy ísť na výlet, na hory, plávať, nemusí jesť tabletky, zmeniť ľahšie zmeniť veľa vecí, ľahšie mať vzťah, ľahšie získať veľa vecí a hlavne mať normálny život. A ľudia mali porážku alebo ťažkú chorobu, príklad rakovinu, potom zmenil celý život. Musia pozor, čo robí a ťažké mať prácu. Museli zdať veľa vecí. Pekný deň a musieť zvážiť vlastné zdravie. Potom plus musieť užívať život. Každý deň stačí sekunda. Čau. Nikdy nemožné. Tak si čau. A hlavne tu.